Dobrý deň prajem všetkým. Vítam vás na našom fyzikálnom rozprávaní. Dnes nás čaká téma využitie a dôsledky odstredivej a dostredivej sily. Toto video vzniklo ako jeden z výstupov programu Partnerstvo malého rozsahu v odbornom vzdelávaní a príprave. Názov projektu je Dištančné prvky výuky v dennej forme vzdelávania. Nevyhnutné vylúčenie zodpovednosti. Vyjadrené názory a postoje sú názormi a vyhláseniami autora a nemusia nevyhnutne odrážať názory a stanoviská Európskej únie alebo Európskej výkonnej agentúry pre vzdelávanie a kultúru. Obidve inštitúcie za ne nepreberajú žiadnu zodpovednosť. Komu je materiál primárne určený? Študentom stredných odborných škôl technického smeru. A teraz k našej téme. Pozrime sa na využitie odstredivej a dostredivej sily. V súčasnosti pribúdajú v lunaparkoch rôzne atrakcie. Medzi najmodernejšie patria stojaté tobogany, vysuté tobogany a hypertobogany, kde vozíky môžu padať z výšky 60 metrov rýchlosťou 112 km za hodinu. Medzi zatiaľ najväčšie a najrýchlejšie horské dráhy na svete patrí dráha, ktorú otvorili v meste Jackson v americkom štáte New Jersey. Stavba tejto atrakcie stála 13 miliónov libier, no a pasažieri, ktorí sa ocitnú vo výške 140 metrov, sa tam dostanú za 3,5 sekundy. Ako sa vlastne cítia pasažieri a je tá jazda bezpečná? Chcem to vyskúšať. Pri jazde na tobogane platia jednoduché fyzikálne zákony. Čím je tobogan rýchlejší, tým potrebuje viac priestoru, pretože zákruty si žiadajú väčší polomer. Teraz k silám, ktoré pôsobia na jazdca. Sily, ktoré pôsobia na jazdca, vozík, ale aj konštrukciu dráhy, sú násobkom ťažového zrýchlenia a závisia od rýchlosti jazdy a od veľkosti polomeru zákruty dráhy, respektíve od preťaženia, to je podiel ťaže, to je sila, ktorou pôsobí človek na vozík, dráhu, konštrukciu, a dostredivej sily, to je sila, ktorá pôsobí na človeka, vozík a konštrukciu. Aký vplyv má teda jazda na horskej dráhe na človeka? Napríklad vozík toboganu, ktorý urobí obrat o 90 stupňov, rýchlosťou 97 km za hodinu, potrebuje polomer dráhy 30 metrov, aby sily zrýchlenia a preťaženia boli pod hranicou 4G. Optimálna hodnota je 3G, čo je priateľná hodnota pre človeka. Pri väčšom preťažení, čiže nad 4G, prípadne 5-6G, začína pasažier, najmä ktorý je netrénovaný, strácať vedomie. Podstatou vplyvu preťaženia na človeka je prudká časová zmena veľkosti a smeru rýchlosti ľudského tela, teda zrýchlenie.
To spôsobuje u človeka pocity strachu pri jazde na tobogane. Prípadne môže upadnúť do bezvedomia. Podobné problémy pociťujú aj športovci, ktorí pri športe dosahujú veľké rýchlosti na dráhe, ktorá sa často mení, obsahuje veľa zákrut. Čiže sú to jazdci Formule 1, bobisti, sánkari, ale aj letci pri náhlych zmenách pohybu. Obrázok je z Japonska, z horskej dráhy Steel Dragon. A tu máme obrázok horskej dráhy v Abu Dhabi v Arabských Emirátoch, Formula Rossa. Kde sa v praxi stretneme s využitím odstredivej sily. Je to pri konštrukcii tobogánov, cirkusových atrakcií, závodných dráh, bobových dráh. Takisto zákruty majú byť konštruované tak, aby boli buď klopené, alebo mali veľký polomer. Práčka na odstreďovanie prádla využíva odstredivú silu, takisto odstredivka na med. Na usadzovanie rozdelenie krvi na jednotlivé zložky používame centrifúgu. Letci a kozmonauti na simuláciu preťaženia používajú trenažéry, ktorý máme na obrázku vpravo. V tomto zariadení je simulované preťaženie až hodnoty 9G. Toto je dôležité pre letcov, aby pri vysokom preťažení neupadli do bezvedomia, čiže oni musia trénovať pravidelne simulovanie preťaženia. So stredivou silou sa stretneme pri pohybe družíc, satelitov na obežnej dráhe Zeme. Teraz sa pozrime, aké sú dôsledky odstredivej sily. Najskôr si vysvetlíme na povrchu, čo sa deje na planete. Naša Zem je veľké teleso s veľkou hmotnosťou, čiže pôsobí veľkou gravitačnou silou na všetky predmety smerom zvisle nadol do stredu planéty. Ale keďže rotuje okolo svojej osy vysokou rýchlosťou, to je 462 metrov za sekundu, vytvára odstredivú silu rotácie. Ak si urobíme výslednicu z odstredivej sily a z gravitačnej sily, získame silu ťaže, ťažovú silu, ktorá smeruje dovnútra planéty. Z toho dôvodu odstredivá sila má účinky na planétu, ale nie také, že by sme z planéty my odleteli, alebo by nám odleteli budovy, alebo by nám zmizol vzduch a voda. Táto odstredivá sila dostala názov po pánovi Coriolisovi, čiže je to Coriolisova odstredivá sila. Aké sú teda dôsledky tejto sily? Voda a vzduch rotujú, vytvárajú víry, prípadne hurikány. Na severnej pologuli sa tieto víry a hurikány a morské prúdy otáčajú proti smeru hodinových ručičiek. Na južnej pologuli sa otáčajú v smere hodinových ručičiek. Ďalším dôsledkom Coriolisovej odstredivej sily je vymielanie brehov riek a potokov na jednej strane viac ako na druhej. Odstredivá sila spôsobuje opotrebovanie koľajníc, najmä je to vidieť v zákrutách. Pri balistike musíme započítať Coriolisovú silu pri dráhe strely, pretože pri vystrelení zo zbrane medzi tým, čo strela letí vzduchom, posúva sa zemský povrch. Ďalším dôkazom na odstredivú silu, hoc nie je to presný dôkaz, je vytekanie vody z umývadla alebo z vane. Dôkaz nie je presný preto, lebo sú to malé rozmery. Všimnite si opäť, že voda u nás by mala vytekať proti smeru hodinových ručičiek. No a teraz dôkaz krútenia a výsledok odstredivej sily. Na severnej pologuli,
tu je obrázok tlakovej níže nad Islandom, sa mraky, oblaky, vzduch, víry, takisto voda, proti smeru hodinových ručičiek. Ďalšia ukážka je hurikán Katrina z roku 2005, ktorý spustošil pobrežie Floridy. Takisto tento hurikán rotuje proti smeru hodinových ručičiek. Tretí obrázok ukazuje mierne zakrivenie rakety vypustenej z povrchu, prípadne platí to samozrejme pre satelity, rakety, raketoplány, že tieto predmety, ak vystrelíme zo zemského povrchu a chceme ich dostať na obežnú dráhu Zeme, musia mať určité zakrivenie svojej dráhy, pričom sa do ich pohybu prirátava aj odstredivá sila, ktorá im umožní lepšie sa dostať na obežnú dráhu okolo Zeme. Chcem sa poďakovať autorom použitej literatúry a pozrite si iné dostupné materiály, napríklad vzdelávací portál iedu.sk. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že vám tento materiál bol k úžitku a prajem pekný zvyšok dnešného dňa.